Ahoj. Ahoj. Páči. To čo je? To je prvá splátka za môj dlh. Počkaj, na splátkach sme sa nedohodli. Ale ja ti to budem takto platiť. Nie, žiadne splátky nebudú. Alex, ale ja nemám viac ako túto dvacku. Podrazila si ma a teraz budeš píkať. Aspoň raz pocítiš dôsledky svojho správania. Takže sadni si. Tu máš toto. Roztrieť to a zadiel do šanonu. Páči sa. A to bude celá náplň mojej práce? Nie, ešte budeš robiť kávičku, zdvíhať telefóny a zapisovať dôležité stretnutia. A čo ešte? Nenápadne sledovať Ondra a Emu. To ich mám špehovať? Čaute! To ma bude strašne baviť. Alex? Áno? To čo tu robí táto žena? No takže Sisu vám nemusím predstavovať, poznáte ju dlhodobo, ale vec, ktorú vám musím oznámiť, je, že Sisa sa odnes stáva mojou novou asistentkou. A to myslíš vážne? Áno. Čo je? Čo sa smeješ? Ja nemám pocit, že Alex povedal nejaký vtip. Najväčšia chaosáčka v meste ti má organizovať veci, veď ona si nevie zorganizovať ani svoj vlastný život, veď ona sama potrebuje asistentku. No ja zlatá, keď si dokázala robiť asistentku Alexovi ty, ja to zvládnem ľavou rukou. Ale vieš čo, ty vieš akurát tak míňať peniaze a spievať. Kašli na to, za to ti nestojí. Mám ti povedať teda, ako vyzerá asistentka podľa teba? No nech sa páči. Nech sa páči? Áno. Nech sa páči? Áno, áno, áno. Alex. Alex, prosím ťa, spamätaj sa, Alex. Alex, čo budeme robiť? Alex, preboha, čo budeme robiť? Hej, to je presne celá Ema. Dobre, to stačilo. Poď, tu si s teba nikto nebude robiť srandu. Ty vôbec nepotrebuješ pracovať s profíkom, ako je Ema. Keď ti očividne stačí šašo Sisa. Zvoní ti telefón. Nie mne, tebe. A, ja mám úplne iné zvonenie. A hlavne, nikto mi od rána nevolal. Okamžite to zdvihni. No to čo, ja mám za teba riešiť telefonaty, či čo? Si moja asistentka? Prepáč. Ja som úplne zabudla. Sorry. Dobre. Dobrý deň, kancelária doktora Beckera. Zlatíčko. Zlatino, počúvaj ma. Ja na tvojom mieste by som... Dobrý deň, prajem, tu je Alex Becker. Prepáčte, mám novú asistentku. Je vystresovaná, zrejme si vás s niekým splietla. Kedy by vám to vyhovovalo? Áno, áno. Takže v pondelok. V pondelok, áno. Čakám vás u mňa v kancelárii. Dobre, veľmi sa na vás teším a želám vám krásny deň. Dovidenia, majte sa pekne. Takže takto. Sisa, si v advokátskej kancelárii, nemôžeš ľuďom týkať a hovoriť im Zlatko. Ani tebe nie? Nie, ani mne nie. Môžeš mi týkať, ale hovoriť Zlatko nie. Rozumieš, ja som tvoj šéf. Som tvoj šéf. Už ma z toho bolí hlava, je toho priveľa. Čože? No tak strašne to na mňa všetko valí, že toho veľa. Jediné, čo si dnes spravila, je, že si si nalakovala nechty. No ani to som poriadne nestihla, lebo stále odo mňa niečo chceš. A čo, na pískľavu a vystreté pravítko si už zabudol? Ako? Inak sledovala som ich celý deň. Mali iba dvoch klientov, potom sa celý čas boskávali. Ináč, vieš, aký je zlatý? Počúvaj, vystretý, je na pískaľavu, taký milý. Prišiel za ňou zo zadu, niečo jej pošepkal do ucha. Dobre, toto nebudem potom... počúvať. Takže zajtra o 11:00? Nie, začíname o 8:30. Tak o 9:00. Čau.